Ľudia, prepáčte, zahráme si dneska Roblox a zahráme si Lucky World a som začiatočník, takže a spýtam sa vás, keď mňa poteší, keď dáte len 10 lajkov. Skúsili by ste to, prosím vás? Mňa to veľa poteší a začiatočník som a potešil ma, keby ste mi dali aspoň jeden odber. Lebo môj kamarát má viacej odberateľov a na začiatku som to video, tak proste si vyhľadajte všetko malým. Markus Vaneska spolu malým a tak sa volá môj kamoš na YouTube. A rozhodne mu dajte aj odber, aj mne. A napíšte do komentára, že akého máte kamaráda, že akého máte kamaráda napríklad v Robloxu. A tak užívajte si videjko. A rozhodne ľudia, keby ste si ma chceli dať za frenda, tak volám sa v Robloxu Bacon66, veľké P a potom všetko malým a 66 je spolu. A keď tak, si dajte všetkých troch, čo tam bude. Alebo koľko ti tam budú, tak tých si dajte za frenda, lebo no, už ste videli aj moju postavičku, tak už budete vidieť, že akú mám postavičku. A ľudia, na budúce natočíme 99 dní s mojím kamošom a on bude, ja ho budem trocha prankovať a vidíme sa na ďalšom videu. Tak čaute, teším sa na vás. Prečo tam je Vojt?